Nahar HaMeachet, rieka, ktorá spája, je od tohto ročníka ústredným názvom Festivalu židovskej kultúry. Pestrá paleta programov určená širokej verejnosti od detí až po seniorov prepojila 6 miest na váhu, niekoľko kultúrnych inštitúcií a stovky nadšených návštevníkov z rôznych kútov Slovenska a zahraničia. Boli sme poctení návštevou veľvyslanca štátu Izrael Eitana Levona, francúzskeho veľvyslanca Nikolasa Šurana, honorárneho konzula Českej republiky v Haife Ronnyho Gipsa. Ďalšími vzácnymi hostiami boli pán Iván Róna, generálny riaditeľ pre cestovný ruch v rámci Federácie židovských komunít v Maďarsku, a Sonia Jelinková, zahraničné zastúpenie cestovného ruchu v Budapešti, Slovakia Travel, a mnohí významní umelci z celého sveta, ktorých vám postupne predstavíme. Prvý festivalový deň sme otvorili výstavou Vystrihovaná judaika od Ester Šilo z Izraela, a keďže sme priniesli veľa papiera a niekoľko manikúrových nožničiek, všetci prítomní si mohli toto staré židovské umenie prakticky vyskúšať počas workshopu. Súčasne sme štartovali aj v Piešťanoch, kde sme v kine Fontána premietli dokumentárny film o prvom transporte mladých dievčat z Popradu do Osvienčimu. Premietania sa osobne zúčastnila aj režisérka filmu Heather Dune McAdam, ako aj producentka Jane Schonberger a hudobný supervízor George Morency. Being here at the Jewish Festival in Piešťany and Nové Mesto has been really amazing. What an incredible experience. The Jewish culture in Slovakia is a rich, extraordinary history that I've been really honored to research and report on and film and write about. And I hope that you will come to the Jewish Festival and learn to appreciate the Jewish culture of Slovakia. Film sme na druhý deň premietli v dopoludnejších hodinách pre žiakov stredných škôl z Piešťan a Vrbového. Tu je reakcia jednej z učiteľiek. Ja som veľmi rada, že sme sa za gymnázium Vrbové mohli zúčastniť na tomto filme, nakoľko v triede mám aj ukrajinské deti a naozaj ich to silne zasiahlo, ale teda nie len tieto deti, ale aj všetkých ostatných študentov. Dokonca moja ukrajinská študentka sa vyjadrila, že 3 roky, čo ju sužovalo a čím trpela a nedokázala to nikomu povedať, a práve dnes sa jej emócie týmto filmom vyplavili a veľmi jej to pomohlo, pretože aj ostatní vnímajú problém, ktorý ona vlastne musela absolvovať. Môj ukrajinský študent povedal, že tento film je viac ako stovky hodín dejepisu. Je veľmi rád, že to absolvovali s ním spolužiaci, pretože teraz vidia, čo musel prežiť a čo vlastne stále prežíva. Takže veľká vďaka.